Teraz vám ukážem najlepší stretching pre váš core, pre vaše svaly skupiny iliopsoas, iliacus, stehenný sval a takisto to uvoľní spodný chrbát. Robím ho prvýkrát. Je to veľmi zložitý cvik, hlavne pre tých, čo sú veľmi stuhnutí, ale tí, ktorí ste zdatnejší, to veľmi jednoducho rýchlo zvládnu a veľmi vám to pomôže v uvoľnení driekovej časti chrbta. Čiže čo urobím, je k stene priložím koleno čo najbližšie, noha je opretá, vystriem sa, ale tá druhá časť je tá, že tú druhú nohu musím dať dopredu. Cítim, ako sa mi naťahuje všetko. To asi není pre mňa. Wow. Vyskúšam druhú nohu. Že aj toto je najlepší stretching na spodný chrbát. Čiže noha opretá o stenu a tú druhú nohu sa pokúsim dať dopredu. Bolo by dobre pre tých stuhnutých, aby sa ho niečo chytili. Vyžaduje to cvik. Ešte to budem musieť vycibriť. Budem to praktizovať každý deň a dúfam, že aj vy so mnou. A na to spolu za nejaký čas zvládneme. Jediné, čo som cítil, je stehna spredu. Je to veľmi ťažké. Tak pekný deň prajem, priatelia.